Aká stará je myšlienka evolúcie? Už v antickom Grécku zaznamenávame okrajové myšlienky. Tieto myšlienky znovu ožili v 19. storočí, kedy sa uvažovalo o vývoji živej hmoty z neživej. Medzi prvých najznámejších patril Jean-Baptiste de Lamarck z Francúzska, Erasmus Darwin z Anglicka a už v roku 1830 vyšli princípy geológie od Charlesa Lyella, ktorý v nej podporuje myšlienku starého veku Zeme. O 29 rokov na to vydal Charles Darwin knihu, na ktorej stojí teória evolúcie. Kľúčový bol pre Darwinovo poznanie hlavne pobyt na ekvádorskom súostroví Galapágy, kde ho zaujal najmä tucet druhov vtákov pinkovitých, ktorí sa líšili výrazne len tvarom a veľkosťou zobáka. Darwin a po ňom aj ďalší vedci usúdili, že títo vtáci sa vyvinuli zo spoločného pletka adaptáciou na potrebu získavať potravu z rôznych zdrojov. Túto myšlienku extrapolovali ako za čias antického Grécka Parmenida, že všetky organizmy musia mať jedného predka.